Zažili ste už problémy s čelným sklom? Chytili ste do neho kameň? Vítajte v Dopravnom oku. Dnes vám poradíme, ako sa tomu vyhnúť. Prichádza čas, kedy čelné sklá dostávajú zabrať, dá sa povedať, najviac. V noci auto vychladne a keď doň ráno sadáme, prvé po štarte púšťame ofúkovanie predného okna, aby sme na cestu poriadne videli. Treba si uvedomiť, že z vonkajšieho prostredia naň stále pôsobí chlad a zvnútra zase teplo. Aj sklo, aj keď pôsobí homogénne, má tendenciu pracovať, teda sa sťahovať a rozťahovať. Okrem chladného počasia a vykurovaného auta si k tomu pridajte ešte aj množstvo kamienkov, ktoré sa v tomto období povaľuje po cestách a ktoré odstreľujú spod kolies aut do prednej časti vozidla. Obvykle si to odnesú najmä čelné sklá. Ako potvrdzuje aj štatistika, poškodené čelné sklá tvoria 70% všetkých poistných udalostí na vozidlách. A nezabúdajte, že vozidlo s poškodeným čelným sklom nie je spôsobilé na jazdu a keď vás tým chytia policajti, máte zadržaný technický preukaz. Ako tomu predchádzať? Jednoducho. Hlavne netreba podceňovať malé pukliny v okne do veľkosti 2-eurovej mince, ktoré sú ešte opraviteľné. Ak to však zanedbáte, pri zohrievaní a chladnutí skla začnú mikropraskliny následne postupovať ďalej a vytvoria vám pavučinu alebo puklinu, ktorá už nie je opraviteľná a čelné sklo treba vymeniť. To je už dosť drahé. Ďalšou prevenciou je aj ošetrenie čelného skla tzv. Nanotechnológiou, čo je ochranná vrstva nanesená na čelné sklo, ktorá ho dokáže chrániť práve pred odletujúcimi predmetmi a najmä kamienkami, pretože vďaka tejto ochrannej vrstve, ktorá vyplní pórovitú vrstvu skla, ošetrené sklo spevnie. Kedy je optimálne takto riešiť čelné sklo? Najlepšia implementácia je v jesennom období a človek sa môže aktívne chrániť proti odletujúcim kameňom, lebo vieme, že v tom zimnom období je ich naozaj viac, takže by som povedal, že v tom jesennom období. Životnosť tejto ochrannej vrstvy je približne rok, aj keď na ňu pôsobia rôzne predmety či chémia, napríklad odmrazovacie alebo čistiace prostriedky na sklo alebo chémia v umývárkach. Keď to zhrnieme, je oveľa rozumnejšie dať si odborníkmi dôkladne skontrolovať čelné sklo a ošetriť ho ochrannou vrstvou, než naháňať vodiča auta jazdiaceho pred vami a dohadovať sa s ním o tom, či mu spod kolesa odstrelil kameň do vášho čelného skla alebo nie, prípadne za drahé peniaze meniť celé čelné sklo a s poisťovňou sa naťahovať o preplatenie tejto výmeny. Či nie? A nezabúdajte, naša mailová adresa je tu stále pre vás. Uvidíme sa o týždeň.